Množia sa články nakazenia detí či dospelých kvasinkami, parazitami či baktériami. Je dôležité si uvedomiť, že všade tam, kde je vysoká frekvencia ľudí, ste potenciálne ohrození. Je naivné predpokladať, že ste všetci čistotní. Ako prevencia, ale aj následná terapia v mnohých prípadoch pomôže MLS ako multispektrum od APL Go. Je bezrizikové, môžu ho deti, tehotné, vegáni aj alergici. Je to tzv. Zdravý cukrík. Prosím, nedržte sa slova cukrík, ide o voľný preklad. Detailné informácie sú tak v texte, ako aj vo videu. V texte je priložený aj link na e-shop výrobcu. Je možné ich objednať iba po registrácii, pretože sú vysoko žiadané. APL Go Rapid DNA Drops pod názvom MLS sú biologickou výživou, nie liekom. Svojim zložením a nabitím zápornými jónmi však dokážu v tele zázraky. Ich vyskúšaním nič nestratíte, môžete iba získať. A nezabudnite, hygiena je prvorada vždy a všade.